moje meno je Pavol Strežo, som z Dolného Kubína a určite ma poznáte viacerí, alebo som tu niekoľkrát bol. Pre tých, ktorí ma nepoznáte, tak mám najkrajšiu ženu na svete. Potom vám môžem ukázať jej fotku. Mám dve krásne detičky, jedna sa volá Sofinka, má 4 roky a Samko má rok a 3 mesiace. No a dneska máme takú veľkú slávnosť, okrem toho, že sme tu mali Eliášovcov, ktorí pripravujú cestu Pánovi, tak máme tu aj absolventov. Viete, akých absolventov tu máme? Absolventov kurzu základu kresťana. Asi spomínam na kurz základu kresťana, ktorý sme robili roky dozadu. Dodnes mám mobil uložený niektorú ľudia ako kazetka Štefána, kazetka tento a kazetka tento. To boli také krásne časy a vždycky tam boli také dobré veci, keď sme mohli sa týždeň čo týždeň stretávať. No a zadali mi tému na dnešný večer a ja som sa veľmi potešil, lebo to je niečo, čo ma tak fascinuje teraz posledné dni. A tá téma sa nazýva, že je zo zjavenia 19.10 a je, že vydávaj svedectvo. Som trošku preformuloval, že Ježišovo svedectvo je duch proroctva. Chcem sa vás pýtať, čo to znamená. Ja tomu nerozumiem, tomu citátu, prosím vás pekne. Ježišovo svedectvo je duch proroctva. Dajme ďalší slajd, zatiaľ, čo na to budete rozmýšľať. Poznáte tohto muža? Blahej pamäti, blahoslavený Jan Pavol II. A on zvykol hovoriť takú vetu, že táto doba nepotrebuje učiteľov, ale potrebuje svedkov. Takže kto z vás ste vyštudovali pedagogickú školu a ste učiteľia, tak vás nepotrebujeme. Môžete kľudne odísť teraz, už je to bez vás, teraz to nejako počneme a poradíme si, hej? OK? Kto chcel pápež povedať? Čo tým chcel povedať, prosím vás pekne? Čo tým chcel povedať? Že to nie je o tomto, ale o tomto, nie? Že táto doba nepotrebuje nejaké ďalšie vyučovanie. A myslím si, že my všetci už sme absolvovali veľa vyučovania a Pán Ježiš ale chce niečo úplne iné. On sa chce dotknúť nášho vnútra, chce premeniť naše vnútra, chce nám zjaviť kus seba. A prvne si teda vysvetlíme, čo to znamená, že svedectvo Ježišovo je duch proroctva, tak máme pripravené nejaké svedectvá, takže poďte sem, absolventi, ktorí ste vybratí, na to, aby ste nám povedali svedectvo. A oni vám povedia nejaké krátke svedectvá o tom, čo Pán Boh robil za posledné obdobie v ich živote a potom budeme pokračovať. Takže kto začne? Tak volám sa Daniela. Žijem už 14 rokov v manželstve. Mám dve deti. 14-ročného Dávidka a 11,5-ročného Mateja. Prežila som si veľa toho manželstva. Dá sa povedať, že posledný rok som prežila vážnu krízu, kedy som si povedala, že mám toho dosť. Niečo musím, alebo niečo sa musí zmeniť v mojom živote. No, keď som dneska prišla na kazetku, druhýkrát, či nie na kazetku, ospravedlňujem sa, ale na chváli už druhýkrát. Takže prvýkrát som prišla, no a povedala som si, keď mi bolo ponúknuté, že zapísať sa na kurz základy kresťanstva, tak som si povedala, tak možno niečo z toho bude. No dneska som tu druhýkrát. A môžem vám povedať, že bola som obklopená ľuďmi, ktorí ma tak nejak v prvom rade som zažila
tom kolektíve živú vieru. Som cítila niečo, čo som už dlho neprežila. Pre mňa bolo dôležité to, že sa pochopí, že utrpenie prichádza a žijem ho. Hovorím, že Pán Boh si ma skúša. A pochopila som aj to, že cez utrpenie môžem vidieť Krista. Pochopila som aj to, že je to mojou cestou, ktorou musím ísť. Je moja láska, moje všetko. Cez Boha sa teraz pozriem na svoje deti. Na dorúbitého 14-ročného syna. Objímam ja jeho, on mňa. Neočakávam veľké veci zo strany manžela. A teším sa z každej tej pozitívnej chvíľke doma. Super, Danka! Pán Boh bude stále s nami. Aj keď ho častokrát necítime, že stojí stále peniaz. Ahojte, ja sa volám Anka a asi veľmi dôležité povedať, že som veľmi systematický človek. Mám systém na všetko v svojom živote. A teraz mi docvaklo, že to nie je dôležité. Všetko začalo samozrejme môjim narodením, ale taký veľmi dôležitý okamih v môjom živote bol, keď som mala prípravu na birmovku. A taká správna pubertiaška, som celá jedna, že Františka, to bolo také zaujímavé meno, také iné, dlhé, tak dám si to meno. A počas prípravy, bolo to teda ešte cez pôst, tak sme mali sme križovú cestu, keď to bol pôst, a bolo tam zastavenie, isto poznáte, Veronika podáva Pánu Ježišovi ručník. A bolo to v kostole a v tej chvíli sa zastavil svet. Jednoducho pre mňa bolo všade svetlo, všade bolo svetlo. A cítila som také povolanie, také vyvolanie, že máš sa volať Veronika, aby si pomáhala ľuďom. No dobre, no tak dala som si meno Veronika, život išiel ďalej. Všetko tak systematické, stredná škola, vysoká škola, začala som pracovať, darilo sa. Ale stále celý život som tak túžila a stále keď som niekomu niečo prijala na sviatky, tak som každému prijala, že veľa pokoja do srdca, veľa pokoja, vyrovnanosti. Vedela som, že to dôležité pre môj život, som to hľadala, ale stále mi to trochu chýbalo. A tak som čakala, že kedy to príde. A docvaklo mi to tak 20 mesiacov dozadu. A má tu 16, tak docvaklo, že som pochopila naozaj naplno, že ak stratím svoj život, tak ho vlastne nájdem. A fakt som to pochopila v tej chvíli, že ho nájdem, keď si ho úplne nebudem plánovať. A uvedla som si, že od toho okamihu, keď mi Boh povedal, že budeš sa volať Veronika, tak odtedy si ma tak tvoril, tak si ma posúval a tak ma učil, dal mi úžasných ľudí, dnes ušla na strednú školu na intrák, dal mi úžasných ľudí, ktorí ma viedli k Bohu, boli veriace baby a bolo to úplne skvelé. Vysoká škola, UPCčko, stredka, on sa ma viedol. A keď to čo bolo ťažké, ja som ho zabúdala, bola som svoje podľa svojich plánov a všetko a systém. A teraz mi povedal, zastal sa a konečne pustie obraty a budeš šťastná. A ja som si povedal, tak áno, nie, je to tvoja voľa, môj vymysel. A povedal, choď preč na rok a nechaj všetko na mňa. Ako fakt, to je tak úžasný pocit. Nechaj všetko na mňa. A ja som prvýkrát urobila niečo, čo je mimo systému. Odchádzam v februári na rok na takú školu učeníctva. Mám jednu smernú letenku. Takže kedy sa vrátim, neviem, zatiaľ na rok. A chcem nájsť to svoje povolanie, čo mám robiť, ako mám slúžiť ľuďom. Možno mi povie, že vráca späť a rob čo teraz, prednášaj, rob kurzy,
funguj tam, kde si a možno mi povie rob niečo úplne iné. Ale ja sa na to strašne teším a mám obrovský pokoj v srdci konečne, že som sa nerozhodla ja, ale že rozhodol on a že budem rok nerobiť nič iné, len čakať a počúvať a nerozhodovať o svojom živote. Amen. Tak ja som Laura a išla som na kazetko s tým, že som proste cítila úplne, že potrebujem zmeniť veľa vecí v svojom živote. A cítila som, že Boh ma tak nejako ťaha k sebe, ale nevedela som na to celkom odpovedať. A mal som takú veľkú potrebu, že potrebujem proste zažiť spoločenstvo, ktoré by som mohla fungovať s ľuďmi, ktorí majú rovnaké názory ako ja, ktorí by ma možno aj trošku ťahali ďalej. A my sme na začiatku dostali takú domácu úlohu, že sme si mali napísať, čo očakávame od toho kazetka. Tak ja som si tam napísala také, že teda, že očakávam spoločenstvo. Potom som čakala proste, že sa zmení môj vzťah s Bohom. Že začnem mať potrebu modliť sa. A potom som mala ešte ďalšie veci, bolo ich 7. Mne sa splnili teda úplne, že všetky. Počas toho kurzu sa za nás modlili ľudia a mali sme tam aj také tie modlitby príhovoru, že proste presne tam kúvam sa, pri vás sa modlili dva ľudia. A veľa z tej našej skupinky ľudí chodilo takých uplakaných proste, že zažili také stretnutie s Pánom. A ja som to vôbec neprežívala, mne to bolo úplne také, že tak si vravím, že Páne Bože, že tak kedy prídeš už proste, že už príď do mojho života, že ja ťa čakám. A teraz sme mali pred týždňom a pol také veľké spoločenstvo, že sme boli vlastne všetci v sobotu spolu a sme mali chvály a sme sa modlili a ja som vtedy zažila proste, ako prišiel ku mne Boh, ako ma objal a povedal mi, že ma strašne rád a ukázal mi, ako ma počas minulého 3/4 roku, ako ma menil, ako mi dával proste jednotlivé veci a ja som odišla pred 3/4 rokom z práce s tým, že chcem začať v podstate akože fungovať, že sama na seba. A počas toho 3/4 roka som sa proste strašne som s tým bojovala, že na to nemám. A niektorí ľudia mi tiež povedali, že proste nemám to, že mám sa radšej normálne zamestnať. A mne Boh dal v posledných 2 týždňoch také zákazky, že ja som si zarobila späť všetky peniaze, ktoré som minula počas toho 3/4 roka. Dal mi možnosť dať prácu aj niektorým ďalším ľuďom, čo bol proste môj úplne, že taký veľký sen. A proste Boh mi povedal, ako mám strašne ráda, ako pri mne stojí, ako nejde vedľa mňa, ale proste ma nesie vo svojom náručí. A je to proste úplne úžasný pocit. A ja som chodila z toho týždeň úplne taká uplakaná proste po ulici, akože som plakala od radosti. A je to úplne krásne. A chcem vám povedať, aby ste proste volali na Pána, ak ho nepoznáte, že on sa vám určite dá spoznať a možno na seba nechá chvíľu čakať, ale je to iba preto, že vás proste pripravuje na to, že aby ste to vedeli potom prijať všetko v tej plnosti, ako vám dáva. Tak moje meno je Petra, tiež som účastníčkou kazetiek. Moje svedectvo je spojené so seba dôverou. Vlastne to je môj taký celoživotný zatiaľ problém. Teda, aby som si verila a aby som verila teda samu seba. Keď si neveríte v samu seba, stále sa nejakým spôsobom podceňujete, je to na vás neskutočne vidieť. A keď sa vám potom stane nejaká udalosť, ktorá sa stala aj mne, že vlastne sme sa vlastne po 3 rokoch rozišli s priateľom, tak vaša narušená seba dôvera klesne ešte úplne niekde dole. Prichádza sebalútosť, nejaké ešte väčšie podceňovanie sa a podobne. A na jednej strane je mi ľúto, že vlastne prišiel ten čas a stretnúť Boha až v tomto momente. Na druhej strane som za to neskutočne vďačná, pretože až v tomto momente som zistila, že život s Bohom je neskutočný a úžasný, pretože On sám si ma pritiahol k sebe. Už teraz hodnotím ten rozchod pozitívnejšie, pretože som hneď vedela, kam mám ísť. Vedela som, že mám prísť sem medzi vás na chvály. Vedela som, že
mám postupovať ďalej formou kazetiek. Vedela som aj to, že od budúceho roka sa stanem členom spoločenstva. Takže na tom vlastne cítim, ako pán koná v mojom živote. A vás by som chcela tak možno nejako povzbudiť do toho, že sledujte, čo pán vo vašich životoch robí. Sú to úplne maličkosti. Z vlastného života môžem povedať asi toľko, že cestujete v aute hlava plná spomienok a padajú vám slzy. A pozriete sa len z okna, už naozaj neviete čo. A poviete si, že páne, proste kde si, a zrazu okolo ide auto po diaľnici, ktoré by ste si za normálnych okolností nevšimli. A na tom aute je nalepená tá krásna rybička. A aj takéto maličkosti proste pre vás robí pán. On sa vám ukazuje a ukazuje vám, ako vás miluje. A keď budete žiť život s pánom, bude to na vás vidieť. A možno sa vám stane niečo podobné, čo sa stalo mne v práci, kde som proste išla taká rozžiarená, alebo proste taká veľmi spokojná do kuchyne, že si spravím proste kávu. A kolega mal zastavu, že Peti, že čo sa deje, že si taká úplne šťastná, neviem čo. A to, čo zo mňa v ten moment vyhrklo, neviem vysvetliť doteraz, ale ja som vtedy povedala, že to vieš, žijem život s Bohom. Takže možno... Prajem vám, aby ste ho spoznávali v každodenných situáciách a nedávali si to tak do hlavy, že je to iba možno vymysel, alebo že sa vám to nejako iba stá, alebo ja neviem. Ale naozaj v úplných maličkostiach ho hľadajte. Neviete, proste tmavý deň, neviem čo. Neviete ani, že ide rádio a zrazu ide pesnička, v ktorej vás oslovia možno tri slova, alebo neviem, don't worry, be happy. Takže toľko. Že ahojte, ja som vám Valéria. Čau, Valéria. Čau, Mary. Chcem vám povedať svoje také krátke svedectvo. Chcem povedať, že celý život je v mojom živote Boh. Hej, on tam je cez rodičov, cez priateľov a tak ďalej. Len problém bol v tom, že ja som ho úplne nevedela prijať. No a stala sa pred 3 rokmi aj taká vec, prosím, mala som pocit, že som zrútil život, že kamaráti ma neprijali do spoločenstva, priateľ sa so mnou rozišiel a tak ďalej. A 3 roky som sa tak postupne uzatvárala do seba. A po tých 3 rokoch, vlastne bolo to v lete, som si povedala, že už takýto život nechcem viesť, že proste niečo mi chýba, niečo nie je v poriadku. Tak som začala tak viac modliť, išla som na duchovnú obnovu a tak. A postupne tak Boh začal premieňať môj život, ma viedol na rôzne akcie. Stretala som super ľudí, s ktorými som sa o Bohu rozprávala. No a nakoniec ma teda priviedol na kazetko. Hovorím, že asi najlepšia vec, čo sa mi v živote stala. To si robí reklamu. No. Chcem povedať, že na kazetko som sa rozhodla, že svoj život odovzdám Bohu, že chcem, aby on bol na prvom mieste v mojom živote, nevrame, že sa mi to vždy darí. A ja som to spravila už predtým, ale teraz som sa tak rozhodla v tom aj zotrvať. Pomáha mi v tom modlitby ostatných a chcem povedať, že Boh sa ma tak dotkol. Dotkol sa môjho srdca a je super pocit, keď vás objíme blízky priateľ alebo vy niekoho. No a mňa tak objal Boh. Ale to nie je také, keď vás niekto objíme zvonka. On vás objíme tak úplne celého. Celú znútra, že je to neopísateľný pocit, je to úplne úžasné a je to preto, že proste vy sa pre neho rozhodnete, otvoríte mu to srdce a on príde. Že on po vás túži a posunie aj ja na sebe cítim, že túžim po ňom stále viac a viac a viem, že toto je len začiatok a že to úplne najkrajší pocit, aký som doteraz zažila. Čaute, ja sa volám Ľubo, alebo Ľuboš. Chcel by som tak možno povedať také svedectvo, čo Boh koná v živote, teda mojom a v živote ľudí okolo mňa, u nás na škole.
Áno, začal by som možno tak pred dvoma rokmi, ale pokúsim sa to teda skrátiť. Kedy som naozaj tak prežil, že Boh je živý a že je úplne úžasný a je to tak proste amen. A ukázal mi veci v mojom živote, čo som ani netušil, že možno viem, alebo že ma bavia tak. A bol to strašne, strašne super čas a začalo to možno tak, že jedna spolužačka na našej škole tak vlastne verejne priznala, že je kresťanka a potom sa začalo tak napalovať. A chvíľu na to som, pár mesiacov, odišiel na výmenný jeden pobyt, Erasmus študentský, na pol roka preč a bol to taký čas takého videnia na hlbinu, kedy som tak možno nejak mal taký dobrý čas pánom, aj keď to bol vlastne možno teda mimo ľudí, ale bolo to také zaujímavé, že sa tak u mne priznával. Celý ten čas, keď som tam bol, som mal na srdci takú vec, že možno v tej škole, ako keď už sme, tak by sme sa mohli možno nejak začať stretávať, alebo možno nejak začať možno svedčiť ostatným ľuďom, že Boh je živý. Tak keď som prišiel vlastne naspäť, tak viete, čo sa stalo? Nič. Bol som v takej svojej zóne komfortu a proste celý ten semester ubehol a ani som si nevšimol, že niečo bolo. Ale Boh bol stále blízko a prehováral. Až tento semester to bolo úplne super, lebo stále som to mal nejak tak na srdci a tak som raz išiel za pani dekankou a neviem, všetko možno som aj žehnal predtým, že mi to povolili a tak, že sa chceme stretávať na škole. A bolo úplne super, povolilo nám to úplne, proste dalo nám, že áno, teraz som poslal mail, takéto miestnosti máme, môžete si vybrať. Ja že wow, môžete si vybrať, môžem, že kde? Že proste Boh sa stará. A je to strašne super, strašne to cením a strašne ľudia, ktorí tam teda sme, sú naozaj takí živí a proste celé to tak funguje a proste ďakujem Bohu za to. A nie je to naozaj na Božiu slavu. A to, čo tým chcem povedať, je, že čo ma tak fascinuje, je taká tá Božia trpezlivosť s ľuďmi, že aj keď sú možno, aj keď niečo odkladajú, že Boh tam stále je. A jednak to, že je super mať spoločenstvo a je super vlastne mať ľudí okolo seba, že častokrát sa tak možno bojíme niekde v našich školách, zamestnaniach priznať, že kto sme. A koho nosíme v srdci. A keď to ale spravíme, tak môžu nastať teda brutálne veci a môžeme zaberať tie územie pre Božie kráľovstvo. A to je super. Takže je super mať spoločenstvo, alebo jednotlivo možno sme slabí, ale v tom spoločenstve môžeme získať veľa a môžeme sa vzájom podporovať. Tak, amen. Ďakujem vám. Takže už rozumiete tomu, čo znamená, že svedectvo Ježišovej duch proroctva? Dobre, jednoduchá otázka. Kto z vás by ste túžili zažiť to, že vás Boh objíme tak fyzicky a tak úžasne, že to je najkrajší zážitok celého života, ktorý ste zažili? O! Čiže trošku žiarlite, nie? Že prečo sa to mohlo stať jej a prečo nie mne? Alebo ak máte rodinu, ktorá je fungujete a nie všetko úplne tak, ako má byť, kto z vás by ste chceli alebo túžiť a poviete si, dokiaľ tak v jej živote to ide, prečo by to nemohlo fungovať v môjom živote? Alebo si hovoríte, ja by som tiež chcel zažiť také vedenie Duchom Svätým, že mi Pán Boh povie, čo mám urobiť a tak sa môžem na ňo spolahnúť a úplne sa mu odovzdať. Chceli by ste také niečo zažiť? Čiže už rozumiete, čo je to, že svedectvo Ježišovo je duch proroctva? Svedectvo Ježišovo je duch proroctva znamená teda veľmi jednoducho toto. Keď ja hovorím o tom, čo som zažil s Ježišom, prorokujem Boží charakter a v miestnosti sa mení atmosféra, ktorá dáva vzrast viere ľuďom na to, aby povedali, Bože, chcem to ja mať vo svojom živote. Alebo inými slovami ešte, keď hovoríte o tom, aký je Boh a čo urobil v vašom živote, tak dávate len Bohu možnosť a príležitosť na to, aby mohol reprodukovať ten istý zázrak aj v živote niekoho iného, ktorého svedectvom na to pripravujete. Rozumiete? Nie je to krásne, že Boh nám dal takú autoritu a moc, aby sme dokázali pripraviť srdcia ľudí na to, aby Boh mohol druhýkrát zreprodukovať ten istý zázrak. To znamená, ak tu dnes sedíš a niečo z týchto svedectiev ťa zaujalo a hovoríš si, wow, tak toto by som chcela ja, tak vlastne vzrástla tvoja úroveň viery na to, aby Boh mohol to isté urobiť v tom živote
aby to mohol zreprodukovať, zopakovať ten istý zázrak. Viete, ja som zistil a postupne zistujem, že tá najfascinujúcejšia, najväčšia túžba, ktorú Boh má, je to, aby nám zjavil, že nás miluje a že nás má rád a že je dobrý. Mário mi vždycky hovoríval, keď som bol mladý, 20-ročný, obrátený, horlivý, hovoril som si, že Boží muž, a čítal som všetky knižky a jednoducho chodil som na všetky výjazdy s Máriom a s Bráňom a úplne všade som bol na kampani a tak ďalej. Tak Mário mi vždycky hovoril, že vieš, teraz síce rozumieš, aký je Boh, ale keď sa oženíš, tak ti príde úplne nové zjavenie Boha, pretože Boh stvoril muža a ženu na svoj obraz, nie len muža. A ďalšie zjavenie o Bohu ti príde vtedy, keď budeš mať deti. A ja som si vtedy myslel teda, že tak fajn, dobre, ale teraz už mám to zjavenie, že už viem, kto je Boh a tak ďalej. Ale musím vám povedať, že cez moje deti a cez moju manželku a cez moje deti a Boh naozaj mi dal také hlboké, obrovské zjavenie. Viete, to najviac, po čom túžime, to, aby moje deti boli absolútne presvedčené a vôbec nepochybovali o tom, že ich mám rád. Teraz bolo také chrípkové obdobie a v novembri a Sofínka moja nechodila asi mesiac do školy a do školky a mala dokonca jeden týždeň až skoro 40 horúčky, 39 a 4 dní po sebe. A keď som videl, aká bola utrápená, uslzené oči a úplne polihovala vždycky a to bolo úplne, tá živosť, kde sa vytratila, a tak by som jej zniesol modré z neba. A teraz som takú myšlienku mal v hlave. Si predstavte, že táto moja Sofinka, moja milovaná dceruška, by prišla za mnou a povedala by: Tatínko, nie som si istá, či máš Nurofen v lekárničke, ale som absolútne presvedčená, že keby si ho mal, tak mi ho dáš, aby moja horúčka klesla. Alebo by bola druhá situácia, že by povedala Sofinka: Tatínko, ja viem o tom, že máš Nurofen v lekárničke, ale nie som si úplne istá, či mi ho chceš dať. Ktorý z tých dvoch vecí by zranil moje srdce viac? To druhé, nie? A viete, my často hovoríme, že Boh je mocný a schopný niečo urobiť. To znamená, že mám Nurofen v lekárničke, ale nie sme si úplne istí, či nám ho chce dať a či ho chce použiť. A si myslím, že to zraňuje Božie srdce obrovským spôsobom. O mnoho menej by ho zraňovalo to, keby sme hovorili: Bože, ja som presvedčený, že ma miluješ, ale neviem, či si schopný poriešiť túto moju situáciu. Tak to by zraňovalo jeho srdce menej. Ale viete čo, on má aj Nurofen v lekárničke a aj ho chce použiť. A preto písmo hovorí: príďte a naučte sa, aký dobrý je Pán. Je tak? Tudle. Čo hovorí? Žalm 33. Príďte, presvedčte sa, alebo skúste a presvedčte sa, aký dobrý je Pán. Máte len čokoládu? Viete, aká je čokoláda úžasná? Viete, ja som si tu nesol takú nejakú čokoládu. Kto má rád čokoládu, prosím vás pekne? Ja teraz vás chcem naučiť, že čokoláda je naozaj sladká a je dobrá. Nie? Ja? Dám čokoládu. Kúpil som si takú zvlášť, že krémovú. Ja možná s krémovou. Viete sa, ako sa lahodne rozpúšťa na jazyku? Taká je neskutočne sladká. Skutočne by som chcel, aby ste sa naučili, že čokoláda je naozaj sladká a dobrá. Ste o tom presvedčení, že čokoláda je sladká a dobrá? Nie. Ako, že nie ste presvedčení? Čiže ja teda budem do konca prednášky, ja budem jesť tú čokoládu, aby vás presvedčať o tom, aká čokoláda dobrá, OK? Áno. Aby ste mi naozaj na konci, aby ste sa naozaj naučili počas tejto prednášky, že čokoláda je dobrá, OK? Alebo je tu niekto, kto by chcel skúsiť a presvedčiť sa, že tá čokoláda je dobrá? Poď sa presvedčiť, prosím ťa, poď. A teraz vydá svedectvo. No, daj si do úst. Je dobrá? Dobre. Môžeš sa... Celé zjed. Tak to
tomu sa ešte pridá. Ešte si môžete druhýkrát dievčatá prizobrať, lebo kto má, tomu sa ešte pridá, a kto nemá, tomu sa zoberá aj to, čo má. Nie. Chcete ešte niekto vyskúšať? Môžete si tam rozdať, prosím nás pekne. Nie, nemám pre všetkých. Viete čo? Písmo hovorí, Pán Boh hovorí, že on nechce, aby sme mali také obrovské hlavy. Vedeli o tom, že on je taký dobrý a miluje nás, že takto bude krúti toho hlavu. Naše srdce bude mať toľko to málo skúseností. A on chce, aby to poznanie mysle prešlo do nášho srdca a naozaj sme to prežili. Viera podľa Hebrejom 1.11 je teda presvedčením o veciach, ktoré sa nevidia. Boh chce vás presvedčiť. On nechce, aby ste sa o niečo len naučili. On vás chce presvedčiť. A to je tá najhlbšia jeho túžba. A viete, keď ten, ktorý neušetril vlastného syna, či by vám si nedaroval všetko? Rozumiete? Moja Sofienka má teraz také obdobie, že keď niečo urobí zle, že keď neposlúchne nás a tak ďalej, tak ona povie, a teraz už ma nebudete mať radi? A ja ju znovu a znovu presvedčam o tom, že nezáleží na to, čo urobila, je stále moja dcera a stále ju milujem. Viete, ja chcem, aby bola vychovaná. Ja chcem, aby sa slušne správala, aby zdravila starších ľudí, a aby si upratovala hračky a aby sa dobre učila a tak ďalej a tak ďalej. Ale na tomto nestojí náš vzťah. Môj vzťah s ňou stojí na niečom úplne inom. A síce na tom, že je moja. A vždycky bude. A moje srdce nikdy sa nebude musieť nútiť do toho, aby som jej preukazoval lásku. Ja som ten, ktorý o nej rozmýšľam, čo zajtra bude raňajkovať. Ja som ten, ktorý rozmýšľa o tom, že čo dostane na Vianoce, alebo že s manželkou aké oblečenie kúpime a príde na už jar a moja Janka je v tom taká dobrá, že ona už rozmýšľa vždy jednu sezónu dopredu a teda obdobie, aby pripravila jej veci. My ako jej rodičia sme na ňu zameraní, rozmýšľame o nej, znesli by sme aj modré z neba, to isté o našom synovi, Samkovi. Jednoducho my sme tí, ktorí o nej rozmýšľame. A si predstavte, že ja by som povedal Sofienke, že Sofienka, chcem, aby si ma milovala celým srdcom, celou silou, celou myslou a celou vôľou. Bez toho, aby som ja ako prvý ju miloval celým srdcom, celou myslou, celou vôľou a hovoril o nej, ako o nej rozmýšľam. A keď idem niekde kázať, viete, to, že tu teraz ja vám slúžim, tak vám slúži celá moja rodina. Moja manželka si ma musí odopierať celý deň, že nie som pri nej. Moje deti si ma musia odopierať, že tatínko není pri nich. Čiže moja rodina vám slúži takisto, nielen ja. A moja Janka hovorí Pánu Bohu, že Pánu Bohu máme dávať to najlepšie, čo máme, nie? Tak ona mu dáva svojho manžela. A vždycky sa modlia za mňa aj so Sofinkou a so Samkom, aby sa tatínkovi darilo. A vždycky Sofinke hovorím, že Sofinka, idem kázať o Pánovi Ježišovi, ale neboj sa, budeme aj o tebe rozprávať. A tak vždy, keď ja hovorím, že idem niekde kázať, tak a budeš aj o mne rozprávať? Tak som si splnil povinnosť, že nie, povinnosť. To je nadšenie pre mňa o nej rozprávať. Ja som taký uchvátený. A teraz si predstavte, že Boh chcel, aby rodina bola zjavením neba. Aby rodina bola miestom, kde budete vidieť charakter Boha. A mňa cez toto Boh neskutočne veľa naučil. Keď rozmýšľam nad tým, ako Boh o mne rozmýšľa, aký je zo mňa nadšený, aký sa za mňa teší a hovorí, vieš čo, chcem ťa presvedčiť o tom. Môžeme dať ďalší slajd? Poďme ďalej. Ešte tam niečo preskočilo, nie? Nejaké body tam mali ísť, či nemali ísť? To, ako sa správame, je to, čomu skutočne veríme. Nie sú tam žiadne body? Áno, sú. Výborný. Moja Janka je z 8 detí. A ona je najstaršia. A sú prví 4 starší, potom je 7 rokov pauza a sú druhí 4 mladší. A tí mladší sú teda zhruba v tínedžerskom veku od 20 do 13 rokov v tomto rozmedzi. A viete, oni sú už generácie, ktoré vyrástli popri rodičov, ktorí
sa nazývajú, že prešli duchovnou obnovou, že majú dary Ducha Svätého a chodia na chvály a stretka a tak ďalej. Čiže oni už vyrástli v rodine, ktorá žila svoju vieru živým spôsobom. Napriek tomu potrebovali mať osobnú skúsenosť s Bohom. Oni mali, viete, veľa už poznania. My sme sa zvykli modlievať tak, že oni nám ležali popod nohy, ešte boli malí chlapci, troj, štvoroční, a oni s nimi nechceli spať večer, tak rodičia povedali, dobre, tu si polahajte po zemi, podakrývali, my sme byli do toho chváli, viete, sme sa modlili do polnoci a oni tam podriemali, potom sme iba ponosili do postele a išli sme mi domov a Janka a ostatní boh sa u nich doma sme sa stretávali na modlitbe ako stretko. A čiže oni vyrástli v atmosfére, v kultúre modlitby a napriek tomu mali problém, keď prišli do pubertálneho veku, začali zaprežívať krízu viery a ťažko nejakým spôsobom prišli k Pánovi. A oni mali veľa intelektuálneho poznania. A my sme im veľa hovorili o Pánovi. Ale viete, Pán Boh nám chce dať skúsenosť a zjavenú pravdu. A my sme ľudia, ktorí žijeme zo skúseností. Jednoducho, zažili sme niektoré veci a tie v nás vypôsobili vieru. To znamená, že keď ste zažívali, bolo tu svedectvo o tom, že Petra, myslím, hovorila o tom, že trpela sebalútosťou veľkú časť svojho života, tak to je vnútorné presvedčenie, ktorému verí. Hej, ona bola o tom presvedčená. A teraz, viete, prídete ku nej a poviete jej, že vieš čo, Pán Boh ťa miluje, Petra. Hej? A príde intelektuálna pravda a povie, no fajn. Ale napriek tomu žije podľa toho, čo mu verí a nie podľa toho, čo jej niekto povedal. Pretože len myšlienka nedokáže vymeniť tú skúsenosť, ktorú ona má. Možno zažila to, že sa jej vysmiali v škôlke. Viete, ja som tiež trpel veľa seba odmietaním. Som bol vždycky okuliarník indický a tučko bombička. A rôzne iné prezývky som mal. Som strežo, takže som bol strežica, dežita, palica, opica, škorica. Streže, mreže a ja neviem čo všetko. A bol som vždycky taký trošku tučnejší. Našťastie, teda som taký chudší. Moja manželka s toho mne myslela, ja som tomu uveril, hej? Ako, ja hovorím, že nemám pár kilo, dva, hej, potom. Ale jednoducho, ja som bol vždy taký zavalitejší, keď moji spolužiaci mali, neviem, 30 kilo, tak ja som vždy o 10 viac, ja som mal 40. A mal som štvorky dioptrie, dal by som škúlu, môj brat vždy hovoril, že mami, a prečo sa Pálko tak smiešne pozerá? Tak mi prelepovali okuliare. Viete, a deti dokážu byť veľmi zákerné. Dokážu si navzájom ubližovať veľmi. A ja to vidím, keď čo Sofinka nosí zo škôlky, hej, a ten mi povedal toto, a ten mi povedal tamto. A dokážu si veľa ubližovať. A tak si nesieme, máme skúsenosť. Viete, možno máš strach vystupovať pred ľuďmi a hovoríš si, že nikdy nevystupíš pred ľuďmi. A to všetko môže vychádzať len z toho, že prišiel Mikuláš do škôlky, a mal si mu povedať básničku a ty sa zakoktal, všetci sa ti vysmiali a ty si si povedal a uveril si tomu, že ty aj tak nikdy nevieš, nebudeš rozprávať na verejnosti a dodnes z toho žiješ, z tej viery, ktorú si predtým mal. Lebo niekto ti povie, poď povedať svedectvo na kazetka, na pódium. A ty si povieš, no dobrá myšlienka, ale okamžite sa v tebe objaví strach a povieš si, no way. A nevieš ani prečo, tie veci častokrát fungujú podvedome a nevieš, prečo takto funguje. A ty chceš zmeniť svoj život, ale nedokážeš, nemáš na to silu, aby si to urobil. Ale myšlienka nedokáže zmeniť tvoju skúsenosť viery. A preto prichádza druhá úroveň, a to je to, že Boh nám chce nejakým spôsobom sa zjaviť. Hej? Chce, aby sme sa s ním stretli, aby sme sa dotkli jeho. Hej? A až vtedy, keď zažijeme nejakú skúsenosť, tak tá skúsenosť nás otvorí pre novú zjavenú pravdu. A tak tohto švagra jedného, ktorý mal veľa toho poznania v hlave, tak som ho zobral, bol v apríli v Maďarsku, jeden kazateľ zo zahraničia a ja som mu ukazoval videa a ten, keď sa modlo za ľudí, tak ľudia padali jak hrušky na zem a on hovorí, mňa nezloží. Hovorím, tak poď. Mňa nemá šancu zložiť. Hej? A to nebolo o tom, že či ma zloží na zem alebo nie. A viete, my katolíci rozumieme tomu konceptu sviatosti, že sviatosti sú viditeľným znakom neviditeľnej milosti, je tak? Boh niekedy dáva neviditeľné veci a my ich nedokážeme uchopiť, preto nám ich manifestuje v tej fyzickej oblasti, lebo sme ľudia z mesa a kostia, chce, aby sme sa toho dotkli, aby tá neviditeľná milosť bola manifestovaná nejakým spôsobom. Hej? Z toho máme odvodené sviatosti.
Hej. A ja si myslím, že padnutie v duchu je sviatosť v úvodzovkách, hej, rozumiete ma správne, vydania sa Pánovi. Kedy Boh ti ukáže, že je mocnejší ako ty, že ty mu vydávaš a to, čo sa deje v tvojom vnútri, že sa mu vydávaš, manifestuje sa aj na vonok a ty si presvedčí o tom, že Pán Boh naozaj je mocný a dokáže aj v tom živote niečo urobiť. A tak teda my sme prišli na ten meeting a bolo kázanie a teraz začal sa modliť za ľudí, tak mi povedal, idem si aj ja premodlím, tak sa postavil do rady, zavral si oči, ryb na zem, hej, keď som prišiel k nemu. Otvoril oči, my sme tam boli všetci okolo neho, lebo sme stali veci riadom, on ma tlačil, ja som to videl. Ostatní mu povedali, vôbec nie tlačil, tak sa ťa dotkol jedným prstom. Nie, on ma úplne musel takto stlačiť na zem. A hovorí, vôbec nie stlačil. To fakt? Tak idem ešte raz na modlitbu. A išiel znovu na modlitbu. Viete, to nie je o tom, že či spadol na zem, alebo nespadol. To ide o to, že Boh mu skrze novú skúsenosť priniesol hlbšie zjavenie seba a ukázal mu, vieš čo, mám záujem aj o tvoj život. A viem do ňoho vstúpiť tak, že sa budeš diviť. Ja dokážem robiť väčšie veci, ako si dokážeš predstaviť. A Boh jednoducho chcel mu zjaviť to, že dokáže byť mocný aj v jeho živote, reálny, konkrétny a stále koná. To, čo nastalo potom, je obrovská zmena. Ako keby sa mu to prelialo z hlavy sem, a tam nebolo iba on, tam sa zobrali asi 8 alebo 10 z našej mládeže, našich stredkáčov, ktorí boli takí tiež nemastní, neslaní. Viacerí z nich zažili podobnú skúsenosť. Odvtedy tie naše stredka mládežnícke, ktoré išli od 9 k 5, alebo od 20 k 9, hej, aby sa dalo lepšie povedať, že boli iba 9 alebo 8 na stredku, tak sú naspäť a ich je 33 teraz 8. Oni mali oheň v srdci a začali jednoducho sa modliť za seba a Pán Boh začal to potvrdzovať a robili sa tie veci. To, čo chcem povedať, je to, že Pán Boh nám chce dávať a zakúšať tie veci preto, aby sme spoznali, že je dobrý. Poďme na ďalší slajd. Keď hovoríme vám o tom, že máte vydávať svedectvo, tak to není o tom, že máte zo seba vypučiť niečo pred ľuďmi, keď máte strach. Vy ste nič s Ježišom pomaly nedažili, iba ste počuli dobré vyučovanie o tom, že Pán Ježiš nás zobral na kríži. A vy máte teraz prísť za niekým, hoci máte strach, tak mu máte povedať, vieš čo, ale Ježiš za teba zobral na kríži. Hej, a keď to príjmeš, môžeme mať večný život. Ale ten človek nemá len páru o tom, že kto je Ježiš, alebo jednoducho je mu to ukradnuté a nevidí hlavne na tvojom živote nič iné. Keď hovorím o tom, že máte svedčiť, tak je to o tom, že máte prinášať ľuďom to, čo ste vy zakúsili s Bohom a nechať Boha, aby zreprodukoval rovnaký zázrak aj v jeho živote. A myslím si, čo sa týka svedectva viery, sme toto pochopili. Že sme viacerí zažili to, že sme sa obrátili, a Pán sa nás dotkol, pustil nám hriechy a o tomto vieme rozprávať. Ale ja vyčkávam a teším sa na ten čas, kedy sa budú diať aj ďalšie iné veci, o ktorých my budeme vydávať svedectvo o tom, ako Pán Boh vstúpil do našich životov. Napríklad svedectvo o tom, že sa postaral ti o prácu. A ty, keď prídeš k nejakému človeku, ktorý má problém s prácou a vidí, že ten problém nevie poriešiť, pre teba okamžite sa stane obrovskou radosťou to, že mu budeš môcť pozdieľať sa s tým a povieš, vieš čo, ja som mal podobnú situáciu a viem, ako sa cítiš. Ale do toho som pozval Boha a urobil toto a toto. O koľko viac to bude svedectvo, ktoré príjme toho človeka k tomu, aby sa možno otvoril viac pre Boha, ako to, keď ty sa mu budeš snažiť hovoriť niečo o Ježišovi, ale on rieši to, že nemá prácu. A povie ti jedným uchom druhým, ale povie, OK, schovaj z toho Boha, ale ja potrebujem si nájsť prácu teraz. Rozumiete? A preto nás Pán Boh privádza na rôzne takéto situácie, aby nám mohol zjaviť kus svojho charakteru a potom, aby sme my mohli ten charakter priniesť k ľuďom. Keďže je napísané, že jeho ranami sme uzdravení, tak Boh je tak fascinujúci, že nielen nejaké tvoje víťazstva použije na svedectvo, ale dokonca aj tvoje zranenia a veci, ktoré si prežil, dokáže použiť na to, aby ti keď dokážeš, ako dovolíš mu, aby tvoje rany uzdravil, tak ti dá autoritu a moc na to, aby si priniesol rovnaké uzdravenie niekomu inému. Ja som tu v domskom spoločenstve pôsobil, alebo teda mal možnosť byť ako člen v rokoch od 2000 do 2005, kým som študoval a
A som sa potom oženil, ešte ďalšie 2 roky sme s manželkou tu žili. A pracoval som v infocentre a jednu z vecí, ktorú som robil, a vždycky mi tak ležalo na srdci, robiť duchovne nejaké doprevádzanie alebo pomáhať ľuďom. A veľa som sa modlil za vnútorné uzdravanie a prišla za mnou jedna dievčina raz a tak sme začali také duchovné doprevádzanie robiť. A časom sa jednoducho tá dievčina tak otvorila, že sme prišli aj na vec, že má problém s mužmi. A keď sme to skúmali ďalej, ona tak vedela, mi to nechcela otvoriť, ale potom sme prišli na to, že zažila sexuálne obťažovanie alebo niečo podobné od rodinných príslušníkov. A rodičia to iba tak ututlali a neriešili to vôbec. A celé, čo potom z toho vyplynulo, je to, že ona sa cítila veľmi nečistá, zahambená a mala problém nadväzovať vzťahy s mužmi. A keď sme to otvorili, tak to bolo jednak veľké uvoľnenie pre ňu, lebo nikdy žiote možno o tom nepovedala, alebo iba málo ľuďom, alebo držala ako toho, takú 13. komnatu. Ale tým, že veci prichádzajú na svetlo, tak sa môžu stať svetlom. A Pán Boh, keď odkrýva veci, tak nie je preto, aby nás zahambil alebo obvinil, ale preto, že tam chce priniesť uzdravenie a odpustenie. A tak sme začali za to modliť a postupne som ju prevádzal takým procesom uzdravenia. A tak až prešiel nejaký čas a ona naozaj prežila absolútne uzdravenie. A keď, viete, čo je absolútne uzdravenie? Keď, tak ako Pán Ježiš mal prebité ruky klincami, tak do otvorenej rany by ste si asi nechali vložiť prst, nie? Ale jeho oslavené rany už boli také, že povedal Tomášovi, že spokojne vlož prst do mojej dlane. Viete, aj po zmrtvých staní Ježiš si nechal otvorené ruky. A Pán Boh nevymaže históriu a nepovie, že toto sa nikdy nestalo. Tie ťažké veci, čo sa stali. Oni sa stali naozaj a tie jazvy tam budú, alebo tie rany tam budú, ale budú oslavené, budú uzdravené a ty môžeš nechať iného, aby sa dotkol prstom tvojich rán a nebude ťa to boliť. To znamená, že budeš slobodne o tom rozprávať, lebo tie rany už budú uzdravené a Boh ti dá autoritu na to, aby si priniesol uzdravenie ďalším. Tak som tú dievčinu zobral na workshop, ešte vtedy bývali Hody pri Galante, také stretnutie mládeže Trnavsko-Bratislavskej arcidiecezy a rozprával som workshop o odpustení a zobral som ju sebou, aby povedala svedectvo. A ona sa postavila a povedala svedectvo o tom, čo prežila. A povedala, viete čo, dievčatá, ak tu ste niektoré a zažili ste nejakú podobnú skúsenosť, tak po workshope príďte za mnou a budem sa za vás modliť. A tak ako Boh zmenil môj život, tak dokáže aj tvoj. A viete čo, 2 alebo 3 dievčatá prišli po tom workshope za ňou. Viete, keby som ja hovoril o tom, že Pán Boh má moc uzdraviť ťa aj z tvojich rán, ktoré si prežila z nejakého sexuálneho obťažovania mužmi alebo čokoľvek iné, tak ty mi povieš, chlapče, ty nevieš, o čom hovoríš. Pohrdneš tým a povieš si, to je trápko. Hej, to sú nejaké trápne vyučovania. Ale keď ona povedala svedectvo reálne toho, že sa jej to stalo, ako žila potom v hambe a vine a nečistote a tak ďalej a mala problém nadväzovať vzťahy a potom ako Boh prišiel a začal uzdravať tie veci a dnes je z toho slobodná a dnes, chvála Pánovi, je vydatá, má s manželom detičky a tak ďalej. Viete, keď ona povedala to svedectvo, keď vy budete hovoriť svedectvo, to, čo sa vám stalo, tak Boh vám dá autoritu a moc na to, aby ste mohli uzdraviť aj iných. To je význam toho slova z 1. listu Petra 2. kapitoly, že jeho ranami sme uzdravení. Keďže Ježiš niesol všetky rany, všetky choroby a všetky hriechy, tak má moc od Boha pomôcť každému jednému. Ale ty máš svoje rany, svoje veci, ktoré si ťažké prežil a keď dovolíš Boha, aby do toho vstúpil, tak sa ti stanú zdrojom autority a uzdravenia na to, aby si mohol slúžiť iným. Nie je to fascinujúce? A preto to Jan Pavol II. Hovorí, že táto doba nepotrebuje učiteľov, ale svedkov. Lebo toľko veľa ľudí okolo nás chodí, ktorí sú zranení a my o tom ani nevieme častokrát, lebo sa snažíme schovávať tie naše veci. Ale keď budú počuť tvoje svedectvo o tom, čo Boh urobil pre teba, tak zatúžia, alebo budú žiarliť a povedia si, doprčiť, prečo ja musím žiť takejto špiny a odpadkoch a veciach, keď tento človek mi tu hovorí, že tu prestretý stôl bohatý pre mňa. Naozaj by Boh mohol urobiť niečo podobné v mojom živote? A potom ľudia prídu a povedia, Pavel, vieš, ale ty si taký kazateľský typ a ty to tak vieš dobre povedať všetko. Ja sa trasiem, ale kolena, som vystúpiť tu a nechcel ani, viete, trasie mi hláza, ty vieš citáty tak dobre povedať, tak ďalej. Poď ty presvedčiť toho človeka, aby uveril Ježiša, čo ja budem hovoriť.
Čítali ste niekedy Jána 9. kapitolu? Určite áno, neviete, čo tam je asi však. Viete, čo tam je príbeh o jednom mužovi, ktorý bol 38 rokov chorý, slepý. A Ježiš ho uzdraví. A je z toho veľké halo, pretože ho uzdravil v sobotu. A tak si ho predvedú pred veľradu. A si predstavte elitu náboženského života Izraela, hej, top lídrov, alebo veľkňaz a ďalší, teologicky vzdelaní, bežný farizej spoznal na spameť žalmy, všetky, vedel sa ich modliť, alebo väčšiu časť story takisto vedel na spameť. Čiže jednoducho proroctva, všetko boli nabiflení. A teraz si posadia tohto mladého muža, ktorý nemal ani len páry možno o biblickom nejakom vyučovaní, a hovoria mu, ty počuj, chcem od teba, aby si vyznal, že ten Ježiš nie je Mesiáš. Viete, čo je to slovo Mesiáš? Áno, je to pomazané, ale možno si to v živote nikdy pred nepočuli. A možno ani on nepočul, že je Mesiáš, a možno počul, ale nevedel nejakú teologickú definíciu im dať, alebo tak, lebo určite sa do neho navážali a hovorili, že vieš čo, vydaj svedectvo, lebo nie v Betlehema má vysť Mesiáš, ako hovorí Micháš 5. kapitola, a nie z Nazareta. Vyznaj, že to nie je Mesiáš. A on hovorí, viete čo, neviem, či je Mesiáš alebo nie, ale jedno viem, som bol slepý a teraz vidím. A on, nie, to je zle, to je zle. Všetko zle. Ešte raz. Teraz chcem od teba teologickú poučku z Deuteronomia, z Micheáša, v kombinácii s ďalšími proroctvami, že tento človek nie je Mesiáš. A hovorí, viete čo, nikdy som nečítal tie knihy, lebo som bol slepý. Ale neviem vám odpovedať na vašu otázku, ale jedno viem. Som bol slepý a teraz vidím. Nie, všetko zle. Zavolajte ho rodičov. A tak zavolajú ho rodičov. A tak teraz nech hovorí, vyznajte vy, že toto je váš syn. Áno, je to náš syn. A tak bol chorý, nebol chorý. Áno, bol chorý. Tak povedz, že to není mesiac. Nie. Zo strachu nie. On má dosť rokov, nech si sám zo seba povie. Tak znovu, no tak teraz ešte raz dávam im poslednú šancu, vyznaj, že on nie Mesiáš. On hovorí, viete, neviem, čo vám mám nepovedať. Ja vám môžem povedať len moju skúsenosť s ním. A moja skúsenosť je tá, že som bol slepý a teraz vidím. A tak ho zbili, povyhrážali sa mu a vykopli ho von. To je najhoršie, že ti môže stať, hej. Ale dôležité je to, že tvoje svedectvo s Bohom ti nikto nezoberie. Možno nemáš všetky teologické poučky, možno si neprešiel kurzom KZK, ďalší termín otvárame budúci rok. A nemá všetky správne teologické odpovede. Títo ľudia, ktorí dostanú certifikáty dneska, tak dostanú, pretože už majú všetky teologické správne odpovede. Ale ide o to, že ty, keď budeš mať svoje svedectvo s Bohom, čo si ty prežil s Bohom, tak to ti nikto nezobere. A v tom svedectve ti dá Boh autoritu a moc na to, aby sa mohol dotknúť ľudských srdc. Posledný slajd, myslím, že tam máme ešte nejaký, alebo nemáme už posledný slajd. V žalme 103 je napísané, že Boh zjavil Mojžišovi svoje skutky a Izraelitom svoje skutky a Mojžišovi svoje cesty. Viete, čo to znamená? Viete, aj tu zaznelo z jednoho zo svedectví, že Boh neustále je pri nás a neustále koná. Viete, moja Sofienka veľakrát ani nevie, čo pre ňu robím. Pretože veľa vecí robíme vtedy, keď zaspí a žehlí manželka, perieme, umývame riady, robím účty, starám sa o to, aby boli peniaze, idem nakúpiť. Veľa z toho veci ani len nevie, čo ja robím. A Izraeliti išli po púšti a boli hladní. A povedali, pane, daj nám jedlo. Pán Boh sa postaral, bo je dobrý. Oni ho spapali. Výborný, ďakujeme ti, pane. A išli ďalej. A sme smední. Mojžiš, urob niečo. A tak Mojžiš hodí prúd do vody, vody osladnú. Napijú sa, už sme napili sme sa, dobre, ďakujeme, ideme ďalej. Hej. Môžeš svoj zázrak skonzumovať, lebo žijeme v konzumnej dobe, a ideš ďalej, ani si to nevšimneš. A Boh zjavoval Izraelitom svoje skutky, aj tebe bude zjavovať, lebo je stále dobrý. A o mnoho lepšie, ako si dokážeš predstaviť. A mnohé z nich možno ani nevidíš, ale on stále pracuje a modlím sa, aby si mal otvorené oči. Ale ty ich môžeš zjesť a ideš ďalej, a to je celé. Možno ešte tak poďakuješ. Ale Boh ti chce zjaviť svoje cesty, svoje princípy, lebo za tými vecami väčšinou stojí nejaké princípy. Viete, keď Boh dáva zákon, tak ten zákon stojí väčšinou na nejakom princípe. Boh povedal
aby som vám povedal príklad. Boh povedal, cti otca svojho i matku svoju, je tak? A ten verš pokračuje ďalej, aby si dlho žil a mal sa dobrá, bol si šťastný, hej? A ty môžeš sucho dodržiavať zákon, ktorý Boh dal. Alebo môžeš pochopiť, aký princíp do toho Boh vložil. A prečo ten zákon dal. A ten princíp je ten, že skrze úctu plynie život. To znamená, že keď si budeš ctiť svoju rodinu a svoje rodičov, a keď budeš prežívať vzťahy úcty, tak z toho bude plynúť život do tvojho života a budeš zžať to, čo si zasial, pretože aj oni ti budú prejavovať úctu a tvoje vzťahy sa zrazu narovnajú. A Boh ťa učí nejaký princíp, ako by mala fungovať rodina, alebo spoločnosť, alebo táto krajina. Ale nielen to je to, čo sa máš naučiť. Že Boh je ten, ktorý vložil princípy nejaké do toho, aby fungoval tento svet. Ale on ti chce dať to hlbšie zjavenie toho, kým je. A to zjavenie je, že on je dobrý otec. A dá ti vždycky kapacitu, aby si odpustil, aby si miloval, že on je ten, ktorý sa o teba stará. Takisto ako Izraeliti, ktorí išli, boli hladní, Boh im dal jedlo, oni si naplnili brucha a išli ďalej. Ale Mojžiš sa niečo dozvedel nového Bohu a dostal zjavenie Božieho charakteru a povedal, wow, Bože, ty si vždycky bol verný a vždycky sa o nás postaral. Ty si Jahve Jireh, Boh, ktorý nás vždycky zaopatril. A išli ďalej. A prišli ku ďalšiemu problému. A Boh zase zjavil svoju moc, dal svoje skutky, Izraeliti ho spapali, ale Mojžiš tomu porozumel. Poštípali ich hady, vyzdvihli hada na palici, Izraeliti sa na ňo pozreli, boli uzdravení a išli ďalej. Zase reptajúc išli ďalej. Ale Mojžiš zase zjavil mu Boh kus charakteru, povedal, ja som ten, ktorý ťa uzdravuje, ja som ten, ktorý som lekár a liečím ťa. A Boh vždycky chce zjavovať kus zo seba. Skrze zázraky, ktoré ti dáva. Tak sa rozpomeň na zázraky, ktoré si zažil a na to, či si sa z toho naozaj naučil niečo o Bohu, alebo si ich len skonzumoval. Preto to mal Ježiš nervy na učeníkov, keď schádza z vrchu premenenia a už zažili s ním veľa vecí, prichádza a oni tam zápasia a nevedia uzdraviť jedného chlapca, ktorého tam priniesol jeden otec. A farizej sa tomu začne navážať a začne hovoriť, vidíš to? Ja som hovoril, že to nefunguje. Čo mi ty to hovoríte, že to funguje? To je váš Ježiš, že klamár. Nie, ono to funguje. No ale vidíme, modlil si sa a nefunguje. No vieš, ale ono to by malo fungovať, ale teraz to možno nefunguje. A zrazu sa objaví, Ježiš, o, super, Ježiš je tu, tak pribehnu k nemu. Ježiš, počuj, čo sa stalo toto, akurát tohto chlapca, to je stavná, neviem, ja uzdraviť, proste mohol by si niečo urobiť? A on sa oborí na toho otca, toho chlapca, hovorí, ty maloverný. Alebo sa oboril na farizea, hovorí, vy nikdy neuveríte tomu, čo ja robím, ako Božiu moc. Tak to bolo? Na chlapca sa oboril, povedal, ty chlapče jeden. Hej, na koho sa oboril? Na učeníkov, hovorí, chlapi, do keľu. Dokedy s vami budem? Ja som vám už toľko zázrakov ukázal, vy ste iba spapali a skonzumovali, tešili sa z toho, že Božia moc funguje, moja služba rastie, haleluja, aj démoni sa nám podávajú, padajú mi ľudia, keď sa modlím. Figu borovú, to je zjavenie Otca, ktorý je stále dobrý a aj tejto situácii chce zjaviť svoju dobrotu a svoju lásku a vy ste to stále nepochopili. A povedal otcovi, prineste sem toho chlapca a uzdraví ho okamžite. A oni sú zahambení. A Ježiš chce ukázať, že on je zjavenie Otca. A keď Boh je Jahve Jireh, čiže ten, ktorý sa postará, alebo Jahve Rafa, ten, ktorý je tvoj uzdravovateľ, tak on zjavuje podstatu Boha. Keď Boh je dobro, tak on nevie robiť zlo, on vie robiť iba dobro. Keď Boh je uzdravenie, tak on nevie robiť nič iné, iba uzdravovať. Keď Boh je zaopatrovateľ a štedrý a dobrý, tak on vie iba rozdávať a rozhadzovať. Viete, on namnožil toľko chleba, že ešte ostalo 12 košov navyše. Prečo nerozmnožil chleba tak, že povedal, viete čo, ja tu 5000, ja rozmnožím chleba tak na 4000, aby ste sa naučili deliť sa jeden s druhým a aby ste boli takí pokorní, hej, a na záve sa delili. Nie, on im rozdielil tak, že mali 5000 a ešte 12 košov nazbierali. Prečo to Boh urobil? Prečo je taký dobrý? On je o mnoho lepšie, ako dokážeme prosiť alebo rozumieť. A on nám chce zjavovať svoje cesty, ale aj svoj charakter. A keď ty spoznáš jeho cesty, tak sa naučíš žiť tento život. A budeš vedieť, že keď budeš mať finančnú núdzu a pomodlíš sa a budeš veriť a povieš, Pane, ja viem, že sa vždycky staral, tak aj teraz sa postaráš a pomoc sa naozaj postará, to je jedna vec. Ale keď sa naučíš niečo o jeho charaktere, budeš vedieť, že on takýto je, tak kdekoľvek prídeš, tak nebudeš mať problém vidieť svedectvo, alebo keď budeš vidieť niekoho, kto má problém, tak povieš, vieš čo, ja ti chcem doniesť zjavenie o tom, že Boh je úplne iný.
A ja som ho zažil toľko veľakrát a svedčím ti o tom, že ho môžeš takto zažiť aj ty. A pripravuješ jeho srdce na to, aby Boh mohol reprodukovať ten zázrak aj v jeho živote. Nie je to úžasné? A tiež tu zaznelo také niečo, že Boh, niekedy mu to tak trošku trvá, hej? A viete, Benedikt 16. vedal takú múdru vetu, že keď hneď nevidíš odpoveď na svoju modlitbu, to ešte neznamená, že Boh hneď nezačal konať. Boh už začal konať. Keď sa pomodlil, Boh už začal konať a pripravuje veci na to, aby si naozaj mohol zažiť jeho lásku, jeho dotyk, jeho dobrotu, jeho štedrosť. O tom ide. A celým srdcom to chce. A preto nechal zomrieť Krista a hovorí, či ten, ktorý neušetril vlastného syna, nedaroval by ti s ním všetko. Nebeský Oče, ďakujem ti za to, že ty si nechal zabiť svojho syna kvôli nám. A tá najhlbšia túžba, ktorú nosí, žije, aby si nám dokázal, že nás miluješ. Nie, aby si nám to povedal, ale aby si nám to dokázal. A tak sa, Pane, modlím za každého jedného, ktorý tu dnes sedí v tejto miestnosti a má nejakú potrebu, kde potrebuje zažiť a zakúsiť a skúsiť a presvedčiť sa, že si dobrý, aby sa to stalo, Pane. Aby si odpovedal na modlitby svojho ľudu, Pane. Aby si im dal zakúsiť, že si dobrý. Si stále dobrý a nikdy sa nezmenil. Že ty si odpoveď na každú modlitbu. Ty si odpoveď na každú modlitbu. Ty si Boh, ktorý uzdravuje, Boh, ktorý lieči, Boh, ktorý sa stará, Boh, ktorý zaopatruje, Boh, ktorý je naša spravodlivosť. Ty si, Pane, všetko. A skrze teba to môžeme mať. A tak sa modlíme, Pane, aby tento zázrak sa udial v najbližších dňoch. V živote každého jedného, ktorý zázrak potrebuje. Aby si našiel prácu tým, ktorí nemajú prácu. Aby si dal zdravie tým, ktorí nemajú zdravie, Pane. Aby si uzdravil tie rodiny, kde potrebuje byť uzdravenie a odpustenie. Aby si jednoducho konal tie veci, ktoré chceš konať. A najmä, aby si nám cez to všetko zjavil svoju lásku. Aby sme to nielen spapali, tie zázraky, a išli ďalej. Aby sme sa niečo naučili o tvojom charaktere. A potom to mohli hovoriť ďalej. Modlíme sa, Pane, aj za tých, ktorí majú nejaké zranenia vo svojom živote, ťažké veci, aby si priniesol im ľudí, ktorým pomôžu prejsť cez tie veci. Aby si ich uzdravil, Pane, aby oni mohli zobrať autoritu a moc, ktorú si im dal do ruky. A priniesť uzdravenie tejto dobe týmto ľuďom, ktorí sú všade okolo nás a sú takí zranení. Pane, vyšli robotníkov do žatvy, lebo žatva je veľká. Oče, ja sa modlím, aby si vyslal robotníkov do svojej žatvy, lebo táto doba potrebuje týchto mužov a ženy, ktorí ťa zakúsili a spoznali a zakúsili, že si dobrý. Pane, vyšli, pomaž ich, vylej svoje pomazanie a svoju moc na to, aby mohli ísť a konať to, k čomu si ich povolal konať. Aby boli dostatočne odvážni na to, aby ti nechali priestor na to, aby si mohol reprodukovať svoj zázrak. Aby žasli a boli presvedčení o tom, že ty to určite urobíš. Lebo najhlbšou tvojou túžbou je, aby si zjavil svojom ľudu, ako veľmi ťa to bolelo, keď si nechal Ježiša ukrižovať a kvôli ním všetko z toho urobil. Aby si našiel perlu, ktorú teraz drží vo svojej ruke a hovoríš si, stálo to za to, že sme tvojou perlou, Pane.